Znam. Sama. Dobra, prejdeme k veci. Bojanči rekord, Marek rekord a Robo rekord. A Bici rekord. No lyže. A budú ste mi to chceli ukázať. Jaj, dobre, zadaj tú stránku. Počkaj, napíš to, hej. Vidíš to? Buá, zase internet pomaluje. Dobrá klasnica. Ako to má tá hra, napíš? Tu tá hra, hej. Poznáme. Poznám, ukáž. Pozrám každý deň, jasné. Poznám. No, pekne. Je to sem. Kde to zlém. Ale poď. Ako pomaly ide. Počítač. Ty skurvý, počítač. Čo? Aha. Čo sa podrú na erekciu, ty kokot. Študentka tam palc. Aha. No dávaj, ty kokot. No dobre, teraz tu hru. Dávaj, ako sa to volá? Ako? Kedy? Maze? Game? To nepoznám, to musím otestovať. No, toto je. Dáme. Hej, sú na to nejaké cheaty, lebo ak nie, tak ja končím. Ako to mám, sú na to cheaty? Nie? Piči. Počkaj, jedna na, toto funguje vždy. Jo, ide to! Aha. Ono je stále! To je to za chmeru! To ideme! Čo ty? Čo ti rozmýšľať? Čo mám pod nohami? Šitu! Budeš do mňa nechať! Kurva čierna! A už strhla odtiaľ! Mrša! Piča! Čo je? Kopne obrazovka. Pozeraj, to kopne ma za chvíľu. Čo je? Čo mám na to, panka? Žuvačku! No nie je možné! Žuvačka! Čo je? Dojď ty piča. Poď sem. Kurva, to preto mu neodep. Aj v piči. Kurva, žuvačka na mojej nohe. Ja neviem, boha. Ja si nejaký koniec. Mám teraz si kontakte. Koniec. Režia, kľukov. Čo je ty svítač do krv? Ne! Ty si... Dobre, ja si koniec. Zážam sa to daj. Až 2! Ja viem až 10. Konec, ja si koniec. Dobre. Konec.